Ahojte, vítajte pri novom GoMe videu. Ja tu mám dneska sobotu, teraz vzadu, a aktuálne sa chystám s pesinkami na prechádzku, ale predtým, než pôjdem, som vám chcela ukázať iba taký náhľad do toho, ako to tu teraz vyzerá. Dúfam, že máme poriadené. Ako môžete vidieť, už tú obývaciu časť máme hotovú, kde tu máme gaučík a vlastne obývakovú stenu. Toto si nevšímajte, tam sú nejaké náradia. Ešte stále potom vám Honzika neukážem, lebo krúti hlavou. Ale tu máme skriňu. A počkaj, ešte tam nie si. A postel s vivinkou. A hlavná vec, ktorá je hrozne moc super, je naša kuchyňa. Ak ste posledné správy, čo ste od nás videli, boli v tom mojom minulom videu. Chladnička, chladník. Tak ešte neviete, že máme novú postavenú kuchyňu a vyzerá takto krásne. Ešte teda nie je ako úplne 100% dostavaná, chýbajú tam nejaké maličkosti, nejaké veci ako s elektrinou, ale i tak mám s nej hroznú radosť. Už je provozuschopná, prevádzky schopná, takže sa teším. Ja vám na ňu rozsvietím. A sice je maličká, ale nám úplne stačí. Takže tohle je naša nová kuchyňa. Tak ja už som naspäť z prechádzky, chcela som vám natočiť, ako si kopeme s pesinkami, ale mala som vybitú kameru, takže nabíjanie malo prednosť. Ale ukážem vám aspoň takéto pekné fotečky, ako majú Alfy s Vevinkou veľký míček. Teraz si ideme už dať snídani, ktorá bude pozostávať zo smoothie. Ešte tam hodím chia semiačka navrch. To ste mi to dobre pripomenuli. A zaujímavosťou je, že v tejto novej kuchyni nemáme mikrovlnku, takže väčšinu jedál ohrievame buď na panvici, v hrnci, alebo proste na grilíku, tomto našom maličkom. A k tomu smoothie budeme mať na snídani tieto kapsy z listkového cesta. Tie vznikli tak, že pôvodný zámer bol urobiť pizzu, ale... Čo sa smieš? Ale nemali pizza cesto a pizza cesto sa nám nechcelo vyrábať, tak sme kúpili listové cesto. A teda sme do jedného listového cesta dali takú zmes z cibulky, šampiňónov, olivy tam boli, nastruhané tofu a nejaké bylinky. To bolo vlastne v rajčinovej omáčke urobené na panvici. To sme hodili na to listové tiesto, zakryli to druhým listovým cestom a rozdelili na takéto kapsičky. A až na to, že je to trochu prasárna, je to v celku dobré. Takže si to ideme ohriať na grilíku. To je plán. Potom teda budeme trochu spiechať, pretože chceme ísť na poštu, chceme ísť do starého bytu po veci, ktoré sme tam ešte nechali, potom na nákup a potom do IKEA na nákup, takže dneska máme perný, plný deň. Dúfam, že ma počujete cez hluk auta, už ideme. Aha, IKEA. A ideme teda do starého bytu po nejaké veci na nákup. A predtým som bola na pošte, ako som hovorila, maminka mi poslala balíček a pozrite, aké je to pekné. Ja sa mám. Takže takýto je plán. Tyjo, toto sa mi páči. Ahoj, Hanzík. My sme pekní, čo? Už ideme z Kauflandu, máme nakúpené, ale som nešťastná, pretože v Kauflande mávajú také tortily vegánske za ako normálne ich značku za super cenu a nemali ich, mali úplne vypredané. A práve to som chcela dneska urobiť na obed lomeno večeru, takže si budem musieť asi zmeniť plán. Ale to nevadí, niekedy inokedy nabehneme do Kauflandu a vykúpime všetky tortily my. Takže taký je plán. Už ideme z bytu, máme tu naložené bordel. No alebo, ako to povedať inak, proste veci, ktoré nevieme, či ešte chceme. A chcem vám ukázať jedny super sušenky. Tieto polomáčané sušenky bez lepku, Glutaline od Druida. Sú hrozne moc dobré, takže ak máte niekde nejakú zdravú výživu alebo nejaký ako takýto obchod, kde by to mohli mať, tak sa po nich pozrite. Mne hrozne na veganstve chýbali také tie, myslím, že sú to od zlaté niečo, nevieš, kusí? Polomáče. Jo, také tie proste zlaté polomáčené sušenky, ja neviem, či to je od Opavy alebo niečo také. Tak tie boli hrozne dobré, to som mala hrozne rada, ale tieto to úžasne suplujú a sú teda
bez mlieka, bez lepku a bez vajec, takže radosť. Tak už sme vyložili, sa tu vidíte zase pekne upratané a ideme do IKEA. Dneska som prišla na to, že celý vlog bude asi z auta točený, pretože to je vhodná chvíľa. Honzik je prús. Takže IKEA. Štrky poslali? Áno. My už ideme z IKEA, nejak sme sa tam zasekli a boli sme tam asi 3 hodiny. Nevidíte ma a za chvíľku ma budete vidieť. Každopádne ma počujete a to je hlavné. Teraz sa stala hrozne super vec. A to... Tak a tak zapal. Jak sa to zapaluje? Tak a... Dúfam, že to nevadí pri řízení. Teraz sa stala jedna hrozne super vec a to tá, že na Európe 2 počúvame vlastne ako rádio, tak sa tam ozval Jared Leto z 30 Seconds to Mars a vravel, že proste dúfam, že si užijete náš nový song a že sa na nás teší v Prahe vlastne v apríli, čo je duben. Tak som si tak hovorila to, ako keby nám prehováral, pretože vlastne naozaj už o pár týždňov ideme na koncert 30 Seconds to Mars a moc sa tešíme. Naopak, asi minulý týždeň, alebo proste pred pár dňami sme boli na koncerte Evanescence, čo je moja vlastne ako kapela najobľúbenejšia z detstva. Tak som bola úplne z toho dojatá, plakala som a bolo to krásne. Možno vám dokonca ukážem nejaké zábery, už by to teoreticky asi mali prebiehať. A chcela som iba povedať, že je naozaj pre mňa dôležité sa zamieriavať na tie spíš ako zážitkové, tak darčeky, ale obecne proste zážitkové ako momenty, než ako na tie veci, ktoré proste pominú, čo sú proste nejaké ako materiálne. Čo je celkom zaujímavé hovoriť teraz, keď ideme ako z nákupu z IKEA. Ale tým som to chcela povedať, že mám z toho hroznú radosť. Takže ak ste niekto bol na koncerte Evanescence, alebo ak sa niekto chystáte na koncert 30 Seconds to Mars, tak mi určite dajte vedieť do komentárov a možno sa tam stretneme, alebo možno sme sa stretli, uvidíme. Takže my sme teraz už skoro domov a uvidíme, čo si dáme na večeru. Honzi, na čo máš chuť? Vôbec neviem. Honzik neví. Nevím. Honzik neví. Takže to zase vymyslí Marinka. My už sme doma, vrátili sme sa aj s pesinkami z prechádzky a ja mám takú malú radosť, ktorou je krabice z IKEA. Tam máme totiž to prádlo, ktoré sme dlho nevedeli vyriešiť kam s ním, takže som rada, že sme to vyriešili. Ďalšia novinka je, že máme malý nočný stolík, z ktorého mám tiež veľkú radosť. A kuchyňa. A ten malý nočný stolík vám hneď ukážem, ale musím to urobiť smart, aby som vám neukázala Honzika. Tak, to je skriňa. A tu je stolíček. A toto vidíte ešte aj kombo, čo je jedna hudobnícka vec. A... Ahoj, Elfi. Ešte vám chcem povedať k IKEA. A ak ste si všimli, tak sme mali vlastne tam také tie ich zeleninové guličky. A s tým ma napadlo to, že falafel. S tým ma napadol falafel. Už dlhšiu dobu máme s Honzikom chuť na falafel. Takže určite mrknite do popisku tohto videa, tam nájdete recept na náš výborný falafel z riasou nori, ktorý si veľmi rýchlo, jednoducho môžete urobiť aj doma. A my si ho tiež asi v najbližších dňoch urobíme, pretože už sme na to mali hodne chuť. A keď sme ešte u tej IKEA, tak my sme dneska plánovali vlastne terasu. Ešte sme sa teda úplne nerozhodli, ale máme nejakých horúcich kandidátov. Takže sa na to hrozne tešíme na letá, kedy budeme môcť na terase si posadieť, niečo ugrilovať a proste tam feliť. Je to slovo normálne? Jasný. Takže to bol... Takže toto je plán, čo asi vyzerá, že aj zajtra teda pôjdeme do IKEA, pretože sa nám tam proste páči, že... Tak to by bolo asi pre toto video už teraz všetko. Ja vám moc ďakujem za zhliadnutie a dúfam, že sa vám páčilo a uvidíme sa snáď čoskoro pri ďalších videách. Tak sa majte krásne, ste super. Ďakujem.